Hviezda, prestaň s tým. Nie je potrebné, aby si to robila. Nie, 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 ja viem, ale keď ja to chcem urobiť, nielen, že mi ubehne čas, chcem vám aj odplatiť nejakým spôsobom lásku, ktorou ma zahrňate. V poriadku. Ak sa pri práci cítiš lepšie, nebudem ti v tom brániť. Ďakujem. Ale neber to ako svoju povinnosť. Teraz idem do dielne. Uvidíme sa neskôr. Dobre, ďakujem. Prajem vám pekný deň. Ďakujem. Čo ty tu chceš? Hviezda, pekne ťa prosím, odpusti mi to, čo sa stalo. Mal som vypité a nevedel som, čo robím. To ťa neospravedlňuje. Vypadni, ak nechceš, aby som kričala. Prosím ťa, Hviezda, odpusti mi. Nie, neodpustím ti. Si zbabelec. Odiď a už sa nevracaj. Prosím ťa, daj mi druhú šancu. Hviezda, ja ťa ľúbim a nevedel som, čo robím. Ovládol ma hnev, keď som zistil, že sa sťahuješ do domu Greka. Načisto som stratil hlavu. Ak chceš, kľaknem si aj na kolena. Som pripravený urobiť čokoľvek, aby si zabudla, ako hlúpo a necitlivo som sa k tebe správal. Neverím ti. Neverím ti. Už ti neuverím, počuješ? Takže vstaň a odíď. Tak vypadni! Nikdy ti neodpustím tú úzkosť, čo som tvojou vinou prežila. Takže choď a už sa sem nevracaj. Nikdy viac! Doprajem ti trochu času, aby si sa upokojila. Ale neopustím ťa, lebo ťa ľúbim, Hviezda. Dobre, počúvaj. Ak nechceš riskovať udanie, zabudni na mňa. Choď už! Choď! Tak už vypadni a viac za mnou nelez! Choď! Ty sa nehambíš, Carlos. Povedala som ti, že ťa už nechcem vidieť. Hviezda, uplynulo veľa času. Odpustila si mi odpoveď. Nikdy ti neodpustím. To si zapíš za uši. Ale... Čo tu chceš? Preč tie ruky? Jasne som ti povedal, že nestrpím, aby si vyhľadával Hviezdu. Dosť, dosť. Upokoj sa, maličky. Už idem. Hviezda, porozmýšľaj nad tým. Naozaj ľutujem, čo sa stalo. Už len to chýba, aby si mu znova uverila. Greko, prosím ťa. Greko, upokoj sa. Myslíš si, že Carlosovi uverím? Bojím sa. Bojím sa toho, že ťa raz presvedčí. To sa nikdy nestane. Za každý ma pochytí strašná zlosť, keď si pomyslím, ako ti ublížil. Greko, dosť. Prosím ťa. Nechcem už o tom hovoriť. Hviezda, sľúb mi, že nedopustíš, aby sa k tebe Carlos znova vrátil. Obávam sa, aby ťa nanovo... Nechcel zneužiť. Nenávidím mužov, ktorí dokážu spáchať tú najväčšiu podlosť. Znásilnenie. Greko? Chcem ti poďakovať za to, čo si ty a tvoja rodina pre mňa urobili. Kam ideš? Vraciam sa domov. S vašimi som sa už rozlúčila. Zvykol som si na to, že ťa vídam každý deň. Budeš mi chýbať. Môžeme sa stretávať. Veď vieš, že si ťa vážim. Veľmi. Áno, ja viem. Dávaj si na seba pozor. Som tu vždy, keď budeš niečo potrebovať. Ty si ma nedokázala ľúbiť, ale ja ťa ľúbim stále. Nikdy na to nezabudni. Entre mis pupilas y así te fui que... Prieskum a informácie, ktoré sme si navzájom vymenili, sme veľmi dobre použili. Senor, som rád, že to počujem. Si schopný a veľmi talentovaný mladý muž. Nuž, teší ma starať sa o pôdu a pestovanie rastlín. Práve preto ti chcem navrhnúť niečo, čo ti bude veľmi vyhovovať. Áno, a o čo ide? Boli by sme radi, keby si pre nás pracoval. Otvoríte v Mexiku svoju pobočku? Nie. Chceme ťa vziať do Holandska, aby si sa zaškolil. Potom si môžeš urobiť doktorát a ak budeš chcieť, môžeš s nami pracovať v zahraničnej divízii.
Ale... Ja... Nerozhoduj sa hneď, pouvažuj. Je to pre teba veľká príležitosť. Počuj, Greco. Vďaka za všetko. Veď vieš, že vždy so mnou môžeš počítať. Aj napriek diaľke. Aké diaľke? Hviezda, ponúkli mi prácu v Európe a prijímam ju. Odchádzaš z Mexika? Áno. Je to vynikajúca pracovná ponuka a chcem ju využiť. Sľubujem ti, že budeme v kontakte. Veď vieš, že vždy budeme priatelia. Ale... Odísť tak ďaleko. Idem, stretneme sa potom. Hviezda, hviezda, počkaj! Hviezda, čo ti je? Prečo plačeš? Lebo som hlúpa. Preto. Bola som za Grecom a... povedal mi, že odchádza pracovať do zahraničia. A ja nechcem, aby odišiel. Musíš pochopiť, že ak mu ponúkajú prácu v zahraničí, je to preto, že má pre nich veľkú cenu. Viem, ale... nedokážem si predstaviť, že ho už viac neuvidím. Potrebujem ho pri sebe. Si do neho zaľúbená? Neviem. Neviem, keď... keď som pri ňom, cítim sa dobre. Som v jeho spoločnosti veľmi rada, ale... vždy sa to končí hádkou. Sme veľmi rozdielni v spôsobe myslenia. Hviezda, láska je aj medzi dvoma ľuďmi, čo myslia rozdielne. Dôležité je len to, aby sa chápali a rešpektovali. Vy si myslíte, že som do Greca zaľúbená? Neviem. To ti môže povedať iba tvoje srdce. Počúvaj ho, Hviezda. Tvoje srdce ti povie, či to, čo cítiš ku Grecovi, je láska. Viete, veľmi ma prekvapila správa, že Greco odchádza z Mexika, ale ja nechcem, aby odišiel. Hviezda, čo vlastne od neho chceš? Povedz mi, čo ty k nemu cítiš? To isté sa ma pýtala Mária a nevedela som jej odpovedať. Ale už poznám odpoveď. Ach, dcérka. No tak. No, poď. Posaď sa. Aj, aj. Tak mi ju povedz, aká je. Ja totiž... ľúbim ho. Milujem vášho syna a nevedela som o tom. Z celého srdca ho milujem ako nikoho na svete. Hviezda, prekvapuješ ma. Môj syn veľmi trpel, keď si ho vtedy odmietala. Hviezda, Greco ťa vždy ľúbil. A nezaslúžil si toľko trpieť. Mrzí ma to. Bože. Mám strach, že je príliš neskoro. Že sa... už rozhodol odísť. Hviezda. Pozri sa mi do očí. Dám ti jednu radu. Povedz mu to. Ale rovnako úprimne. Tak, ako hovoríš so mnou. Ibaže, mala by si byť pripravená na čokoľvek. Možno, že ťa aj
odmietne. Ja viem. Ak sa to stane, všetko to bude iba mojou vinou. Dievča. Nepláč. Áno. Áno, Doňa Socorro. Áno. Je neskoro, nie. Neprídem. Áno. Som si svojimi citmi istá, ale... nastal... problém. Môj otec... poviem vám to neskôr. Mrzí ma to, ale nie... nemôžem v tejto chvíli otca opustiť. Čo sa deje? Nič, robia pre Gréka. Rozlúčkovú oslavu. A ty nejdeš? Nechcem odísť od ocka. Hviezda, poznáš môj názor. Čo ti vraví srdce? Ľúbiš Gréka? Áno. Áno, áno, ľúbim ho z celého srdca. Tak mu to rýchlo povedz, skôr než odíde. Musí sa dozvedieť o tvojich citoch. Ale môj ocko... Zostanem tu s tvojim ockom celý čas. Čokoľvek by sa stalo, dám ti vedieť. Už nerozmýšľaj, hviezda, choď za ním. Choď smelo za svojim osudom. Nepremarni si túto šancu a buď šťastná. Ďakujem, Mária. Dobre, tak nastúpme všetci do loďky. Dobre, tak nastupuj. No, nechod. No ale, čo sa to deje? Kam ma to posielate? Como cuchillo en la mantequilla entraste a mi vida cuando me moría. Ideme. Na loďke. La rendija, así te metiste entre mis pupilas. Milujem ťa. Gréko, môžeš mi veriť, ale predtým som si to neuvedomovala. Nedokážem na teba prestať myslieť. Milujem ťa a nemôžem dlhšie čakať, pretože ťa potrebujem, aby si bol so mnou, prosím ťa. Gréko, prvý raz vo svojom živote. Ti to môžem povedať so srdcom na dlani. Dobre. Que fueras para mí. Y nadie la apostaba. A que yo fuera tan feliz. Pero Cupido sabe a mí. Se paran. Hviezda, som šťastný, ale súčasne mám aj obavy. Ja nepochybujem, že ťa milujem, ale ty si si istá. Som si celkom istá, nemám žiadne pochybnosti. V tejto chvíli som chcel urobiť závažné životné rozhodnutie. Ale to rozhodnutie bude iné, ak sa rozhodneme vo dvojici. Čo ty myslíš? Hviezda, si ochotná cestovať so mnou? Vydať sa so mnou na cestu? Alebo čakať, kým sa nevráti? Nie, jasné, že nie. Urobím z lásky čokoľvek. Úplne čokoľvek. To je super!